cestom, v tichých záhradách, kde človek kráča slnku oproti. V zajati svojej vlastnej samoty. Žije tam jeden maliar skúsený, čo dávno našiel svoje miesto v umení. Nad mestom maliar hore v záhradách zabúda svoje oči na plátne, prežíva v tichu chvíle závratné. A jedno je mu, kto ho docení, pretože našiel svoje miesto v umení. Hore nad mestom, v tichých záhradách, kam nedolieha hurhaj ulice, maľuje maliar lúčne kytice. A jeho pokoj z toho pramení, že z kytíc uvinul svoje miesto v umení. Ten starý maliar do kyticovú dušu uložil. Keby ešte 1000 rokov žil, nič sa už na tom nezmení, že dávno našiel svoje miesto v umení. Občas mu zvyknú zlostne vyčítať dekorované miestne stálice. Prečo vraj kreslí iba kytice? Nech konečne už tému zmení, tak aby našiel svoje miesto v umení. Maliar sa iba tížko usmieva, veď vyvrátil už dávno poveru, že v kunšte platí iba šírka záberu. Nezáleží v akom znamení, hľadajte svoje miesto v umení. A tak nad mestom, hore v záhradách, kde vládne ticho, pohoda a mier, krčí sa malý, skromný ateliér, srdcom a prácou denne zdobený. A to je to, čo platí v živote aj v umení.